Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dneska to bude 2025 Christmas haul. Môžeme si to reálne nechať tu zapnuté svetla, aby to tu bolo viac svetla. Okay guys, takže ja viem, že všetci vlastne robili hauly ešte na Vianoce, ale ja som reálne natočila haul pre kamošov na takú skupinu, čo my spolu máme. A keď som natočila vlastne ten už haul, tak už sa mi nechcel proste točiť ďalší a zároveň som ešte vám točila, že PopMart opening za 200 sledovateľov na WhatsAppe a proste na YouTube ešte, takže som už nemala naturálne čas a chcela som byť s rodinou, takže proste sorry, ale točím to na druhý deň. Ale aj tak si to poďme spolu užiť. OK, môžeme začať asi touto Wednesday School Pandou. To vlastne limitovaná edícia, zberateľská figurka. School Pandu vlastne ja už mám jednu takú z tej edície, čo mali akéby tú rúžovú, tuto mám. Je to proste Wednesday School Panda na kľúče, ak ju chcete vidieť podrobnejšie, tak 200 sledovateľov proste budete mať ukázať podrobnejšie, plus aj otváranie ďalších PopMart Surprise. Oblečenie si necháme na potom a teraz vám idem ešte ukázať zvyšné PopMart vlastne veci, čo je táto Lazy Yoga Labubu. Unboxing budete mať teraz za 200 followerov, takže pokiaľ chcete vedieť, akého z týchto tu som dostala, tak dajte 200 followerov. Chcem ináč povedať, že za všetky tieto veci som extrémne vďačná. Ďakujem rodičom, že som ich mohla dostať. Ako ďalšie tu máme tieto, nie sú to fejkové Airpody, sú to že vraj ešte s kvalitnejším zvukom. Redmi Boots a že vraj akože majú oveľa lepší zvuk, jak priame Airpody a že sú oveľa kvalitnejšie. Vyzerajú, že takto. Sú fakt cute, sú pekné a strašne sa z nich teším. Potom tu máme vlastne darček od môjho brata, ktorý bol fakt dobre, tento darček sa mu podaril. Ja som dostala tento Wild deodorant. Strašne sa z neho teším, lebo som strašne chcela, že tento srdiečkový a to má akože držať 24 hodín, to úplne neviem, či to bude vedieť. Ale tieto Wild deodoranty, oni sú vlastne také drahšie, ale že keď miniete vlastne náplň, tak si proste jednoducho ďalšiu náplň do toho dokúpite. Vlastne dá tá náplň do toho a tu sa takto vlastne... Oni akože v pohode, ale budem vedieť vybrať určite nejaké krajšie, keď si miniem. Ja som všade hľadala tieto srdiečka, ale nikde ich nemali, takže som strašne rada, že ich môžem mať. Ako ďalšia je táto Labubu čokoláda, táto populárna, extrémne že vraj dobrá čokoláda a strašne sa teším, jak si ju s vami ochutnám, pretože ona je vlastne ešte aj tá čokoláda je akéby mystery box, pretože nevieš, jak sa ti ten Labubu bude tváriť, takže som zvedavá, ako to bude chutiť a vyzerať a veľmi sa teším na to, ako sa to s vami otvorím. A ako posledný najväčší darček som od môjho brata dostala voňavku. Má vlastne také otváranie na magnet. Strašne to pekne voní. Potom ako ďalšie som dostala od takej značky, kde som tu mala takúto štičku, ale od nejakej Mooncake vlastne značky som dostala náušnice s mojimi iniciálkami. 2TV a T. Extrémne sú pekné. Milujem ich. Už som ich včera vlastne mala aj na sebe, takže sú fakt pekné. A sú hlavne zlaté. Ja nosím hlavne zlato, takže... OK, s radosťou môžem povedať, že sa ideme vrhnúť na oblečenie, pretože toho som dostala fakt na Vianoc teraz že veľa. Ako prvé som dostala takúto mikinku. Sú tam takéto písmenka na tom a je to extrémne príjemný materiál a tá farba je strašne pekná. Takže z toho sa fakt teším. Ako ďalšie som dostala vlastne takéto Mickey Mouseové letné pyžamo a strašne sa mi páči, je z takého extrémne príjemného materiálu, milujem ho. Ako ďalšie som dostala takýto set oblečenia, čiže som dostala takúto vlastne mikinku, ktorá je extrémne fakt že pekná. A k nej som dostala akože do takej súpravy som dostala takéto gate, ktoré majú vlastne vzadu aj vrecka. To som dostala takúto drahšiu značkovú Calvin Klein bundu, ktorú sme vlastne kúpili ešte dávnejšie v Prahe v výpredajoch a extrémne je pekná. Fúha, a strašne sa z nej teším, fakt to je úžasný detil. Akože nechcela som si vyberať, že z čoho sa teším najviac, ale očividne proste to asi nedokážem si nevybrať Diesel tričko, proste som dostala, presne som sa s Emčou rozprávala na prechádzke, že presne toto by som reálne chcela a presne takéto som dostala s dlhým rukávom, obtiahnuté, je extrémne pekné a je to reálne asi moje najobľúbenejšie oblečenie, čo som tu dostala a som za neho extrémne vďačná. No a potom tu máme tento banger. Som dostala od Juicy kabelku, vlastne z Half Price a ona je extrémne pekná. Úplne taká hebučka. Potom vnútri mám keby peňaženku, ktorá je tam na takom špagátiku. No a potom tu mám vlastne keby cez telo ten pás, aby som to vedela nosiť. A vnútri je ešte aj takáto extrémne pekná
zarážka na nejaké veci a je to vyslaté celé z Juicy. Je to fakt extrémne pekná kabelka a Emča dostala tiež Juicy kabelku, len hnedú. Keď tak Emču pozdravujem a teraz sa idem vrhnúť na takú obrovskú krabicu takých kozmetických vecí. Ako prvé tu máme takéto nejaké japonské náplasti na nohy, keď idete spať, aby sa vám proste aby ste si dopriali nejaký wellness. Také toto kombo, že si vlastne toto nalejete do tohto, toto a vonia vám celý dom, neviem, jak to vysvetliť inak, ale potom taký nejaký krém tuto na čelo, keď ťa bolí hlava, tak že ti to proste nejako upokojí, alebo že ťa proste prestane bolieť, čo je celkom dobrá vec. Potom tento scrub na telo, ktorý nie je otvorený, ale no. A takúto od Ebelin vlastne rukavicu, ktorou si máte ten scrub rozotrieť. Potom vlastne od tej značky, že Katine, neviem, jak sa to číta, ale vlastne shower cream, nie gel, ale shower cream, čo je dosť prekvapivé. A mydielko. Ešte vlastne od toho Locatine Tane, alebo jak sa to číta, tak ešte vlastne také vrecuško, takú taštičku cestovnú. A potom túto masážnu vec na tvár, ktorá je teraz extrémne populárna, ale že vy si dáte vlastne nejaký olej na tvár, tak to si s tým prechádzate dole. Hej, aj táto je drevená. Potom ja som si vlastne ešte prijala také, že Adidasy, tie Adidas Special, tie Samba, tak vlastne tie si pôjdem potom, to je akoby, no, že nie darček, ale že proste akoby taký sľub, že si ich pôjdem potom na jar kúpiť. Lebo to bolo akoby v takom mojom wishliste tie Samba, strašne som ich chcela a tak si ich pôjdem potom kúpiť niekedy, aby som ich potom vtedy vlastne mohla aj nosiť. No takže to je všetko, ja sa tieto veci extrémne ďakujem a zo všetkých sa strašne teším, takže ďakujem za takéto úžasné Vianoce, bolo to fakt super a stále sú tie Vianoce, takže stále si ich užívajte ľudia. Dobre, tak to je za mňa všetko, pa pa!